Opačná vec je taká, že pokiaľ je to niečo, čo s vama nesúznie, bojíte sa toho a tak ďalej, tak buď ste tak silní, že si to dokážete odstrihnúť, alebo nejakým spôsobom jednoducho, ja tomu hovorím no nie ja, ale tak je to vymyslené, kvantovanie, že si zakvantujete, že nie, táto verzia sa mi nelúbi a nebude to tak, ja si jednoducho zmením tú verziu. Je to možné a funguje to na 100%, alebo potom, keď je to niečo, čo sa vám to nepáči a vy sa poddáte strachu, že táto verzia jednoducho, že to vo vás vyvolá strach, tak tým strachom opäť je to emócia, je to sila, strach je veľmi veľká sila, je to v tom negatívu, je to bohužiaľ, ale je to väčšia sila, ako keď človek rozmýšľa v tom pozitíve. No, bohužiaľ je to tak. Jednoducho, keď Boh stvoril dve verzie. Stvoril mínus a plus. Stvoril negatívne a pozitívne. Nie v tom slova zmysle, že toto je len dobro, toto je len zlo. Jednoducho na tomto princípe funguje všetko. Elektrika, energia ako taká na plus a mínuse. Keď dáte len plus a plus nejde, minus nejde. Tak jednoducho tam obidve tieto verzie musia byť ale 50/50. Oni sa jednoducho doplňajú. To, že to tu teraz na tejto planete prevzala to mínus, tá temnejšia verzia, tak to už to je iná téma. A okrem toho, tá temnejšia verzia